11. novembra 1918 o 11. hodine prišlo vo Francúzsku k podpisu prímeria po skončení Prvej svetovej vojny. Tento deň sa stal na celom svete pamiatkou na obete nielen dvoch svetových vojen, ale všetkých ozbrojených konfliktov. V Brezovej pod Bradlom si pri pomníku slobody s bustou Jozefa Miloslava Hurbana uctili pamiatku padlých zástupcovia mesta, evanjelickej cirkvi, spoločenských organizácií a obyvatelia mesta vo štvrtok 11. novembra položením kytice s kvetmi vlčieho maku, ktorý je symbolom Dňa vojnových veteránov. My ako jedni z mála na Slovensku máme na Brezovej na tomto pomníku pamätné tabule s menami tých našich predkov, Brezovanov, rodákov, ktorí padli nielen počas tejto strašnej Prvej svetovej vojny, ale aj našich legionárov a dobrovoľníkov z rokov 1918 a 1919 a zároveň aj z rokov Meru 8, z roku 1848. V tejto súvislosti chcem len dodať, že v Bratislave dnes na Štúrovej ulici, na budove bývalej Legio banky, bude zároveň tiež odhalená tabula s menami slovenských legionárov, ktorí bojovali v československých légiách počas Prvej svetovej vojny a nás môže tešiť, že sú tam aj traja naši rodáci, Jan Papánek, ktorý má túto pamätník a taktiež Tvarožkovci, Juraj Tvarožek a Ján Tvarožek.